Takže čaute, ja som Šimon, ja vás vítam pri mojom treťom dieli na hru World of Warship. Dneska by som vám chcel ukázať moju dvojkovú loď torpédoborca. Aha, tuto to mám. No dobre, práve teraz som si kúpil, za kamerou som nejak tak ešte hral a ešte som ju ani nevyskúšal, práve ani minútu nie som si kúpil, tak chcel by som ju vyskúšať, tak poďme za ňu. Zahrať. Joj, to bude ťažké. Bitevná loď. Dve bitevné. Zatiaľ som ešte v žiadnej bojne nemal vojnové. Zvláštne vadí. Chcel by som mať lietadlovú. Tá je dobrá. Akú máme misiu? Ja to strihnem, keď sa to načíta, takže čau. Action stations. Tak, práve sme začali, tak môžeme ísť. Zvláštne, torpéda sa nejak dlho načítavajú, tak to bude asi problém. Wow, tak toto je dosť rýchla loď. Toto sú celkom rýchle lode. To som ešte nevidel. Až 34. Dobre. Tak to som nečakal od takýchto lodí. Tupi, už mám načítané torpéda. Idem turbo, čo? No, šmekujem. No poď. Hádam tu niekto bude. Tu je tiež jeden torpédoborec. Jaký borec? Enemy force detected. No poďme. A tento torpédoborec má zase málo HP. Torpedoes dead ahead. Torpedoes to port. Torpedoes astern. Torpedoes astern. Tak nič. Ja neviem, ako to urobiť. Aha. Takže už... No dobré, už sa vypadne. Dvojka. Ja to nevybočím. To si snad robíš srandu. Áno. Nie. Dobre, choď preč. To je debil, on to nevybočil. Ježiši Maria. Jovia. Každý má jednu vojnu. A kam vlastne idem? Ktorý debil to kto vyslal? Ja mám až 4 diela. Aha, to si môže. Our team has taken the lead. Tí torpéda sa strašne rýchlo otáčajú. Nie jak hen také šitné diela, ktoré sa hodinu otáčajú. Prvý raz čo za ním hrám.
Áno. Trojka. A... Unable to maneuver. Nie. Critical engine damage. Oni ma zastrelili. To sa nedá. Och môj Bože. Prvého, čo sundali u nás a u nich sme sundali už 2 torpedoborcov. Pane Bože, to jak sú tam natlačení? Všetci sú tu? 27 000 HP. Ja to My máme akože trojkové loď. 31 000. Wow. To má koľko diel? Zrátam ich, hej? No ukáž. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128
15, 16, 17, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 25 diel. No ma podrž. 26, 27 diel. To nie je zle. 27 diel. To je práve, že dobrá loď. Toto je ďalší. My máme 3 trojky. Táto si zvedavý, koľko má. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36 diel. No, to nie je až také zlé, ale... Ale to čo je? To čo je? Čo je? Tak, toto som nečakal. Wow. No, tak to som zvedavý, kto vyhrá. Aha, to je. No ja by som to tu